Zem je plná produktov ľudskej činnosti, ale tým aj odpadu. A štáty nútia občanov stále viac ho triediť. Mestá a obce sa musia teda popasovať so zvyšujúcimi sa nákladmi. Napriek tomu, že sa zvýšila miera separovania odpadov v meste v porovnaní s predchádzajúcimi rokmi, museli sme pristúpiť k veľmi nepopulárnemu opatreniu, a to je zvýšiť poplatky za komunálny odpad a iné odpady o euro 22 na osobu za jeden mesiac. Dôvodov je hneď viacero. Samosprávam sa zvýšili poplatky za ukladanie na skládku, ktoré musíme platiť štátu. Rovnako nám zvýšili aj poplatky za ukladanie na skládku, ktoré musíme platiť skládke. A v neposlednom rade náraz spôsobilo aj zákonné zvýšenie mzdových nákladov pre ľudí, ktorí zabezpečujú napríklad zvoz, vývoz a manipuláciu s odpadmi. Poplatky tiež čiastočne zvyšujú mestu aj náklady na smetné nádoby, budovanie stoisk či likvidovanie tzv. Čiernych skládok. Cena za odpad je tak čím ďalej tým vyššia. Bohužiaľ, tempo rastu nákladov, či už mzdových, či už energii, elektriny alebo strojového príslušenstva, následne aj zákonné úpravy spracovania odpadu, nútia premietnúť spracovateľov týchto odpadov do cenových kalkulácií a tým pádom sa to priamo alebo nepriamo dotkne samotného občana. Či už je to v cene výrobku, alebo je to vo forme dane za komunálny odpad. Cena za skládkovanie je zložená z niekoľkých položiek. Prvá je cena za skládkovanie, ktoré ide majiteľovi skládku za tú činnosť, že to zhutní, uprace, odváži a má to tam. Ďalšia zložka ceny je poplatok do environmentálneho fondu a ten sa odvíja od miery separácie. A ten má rastúcu tendenciu. Čiže ak budeme dosahovať rovnakú mieru separácie minulý rok, tento rok a ďalší rok, tak budeme platiť z roka na rok niekoľkonásobne vyššie tieto poplatky. Momentálne sme sa dostali do pásma 30-40% na miera separácie, s tým, že minulý rok sme mali, alebo pred roku 2018 sme mali pásmo 20-30, čiže tento poplatok nerástol takýmto tempom, ako keby sme ostali a zaspali na Vavrinoch. Čiže myslím si, že separovať má zmysel. Štát nastavil systém tak, aby sme separovali čím ďalej, tým viac. A za to, že budeme separovať, v podstate nám ten poplatok zvýši, ale nie až v takej miere, ako keby sme neseparovali. Podľa aktuálnych údajov teda sú si občania na separovanie odpadu postupne zvykajú. Vychádzajú z oficiálnych štatistík, aby sme zase aj občanov motivovali, tak sme zvýšili mieru separácie v roku 2019 porovnanie s mierou z roku 2018 zhruba o 30%, čo sa týka plastových obalov, viacvrstových kompozitových obalov a kovov. Čo sa týka skla, sme niekde na úrovni 7% rastu a čo sa týka papiera, sme na úrovni zhruba pod 10%. To sa samozrejme prejavilo aj v znížení objemu zmesa komunálneho odpadu, ktorý sa vyváža na skládku. Pokles je pri zmesovom komunálnom odpade necelých 5%. Pri objemnom odpade sme zaznamenali viac ako 12,5% pokles týchto odpadov. Súvisí to aj s tým, že sa viac separuje na zbernom dvore, vyseparovávame drevo, ktoré naspäť ide do cirkulárnej ekonomiky. Čiže postupne tí občania majú väčšiu uvedomelosť a snažia sa tie zložky roztriediť a pristupujú pozitívne k životnému prostrediu. Mesto by chcelo túto tendenciu zvýšeného triedenia odpadov zachovať. Zároveň by sme chceli poprosiť občanov, aby v maximálnej miere sa snažili využiť nádoby, ktoré sú k tomu určené. Najväčší problém zaznamenávame pri komodite papier, ktorá žiaľ Bohu zabere nádobu veľmi rýchlo, nakoľko občania nestlačajú tento objem. A potom sa potýkame so sťažnosťami, že nádoba je plná, není papier kam umiestniť. Jednoduchým riešením je naozaj zhusťovanie tejto komodity, kde stačí jednoduché rozobratie a stlačenie. Podobný problém je aj pri plastovom odpade, kde plastové fľaše a obaly jednoduchým stlačením dokážu o mnoho lepšie vyťažiť nádobu. Jednou z noviniek v meste budú aj nádoby na bioodpad. V nasledujúcom roku mesto plánuje zaviesť zber kuchynského odpadu. Pribudnú nové nádoby, farbu budú mať hnedú. Občania budú mať možnosť v podstate separovať kuchynský a biologicky rozložiteľný odpad do týchto nádob,
čím sa zniží množstvo v komunálnych nádobách. Trendom je naďalej budovať ďalšie stoiská a zlučovať malé stoiská do väčších, čím by v podstate potom aj celkový zvoz odpadu bol pre nás jednoduchší a dochádzalo by aj k adresnosti, ktoré domy, do ktorých stoisk prispievajú, takže v podstate nejaké udržovanie poriadku. Zdá sa teda, že aj keď téma separovania nám nevonia, budeme o nej počúvať stále viac.